Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. Každý deň som chodil mesiac prerábať jednu pesničku. Je to najlepšia vec, čo som pre tento svet spravil jednoznačne. Oj. Kolik vydělala skladba Žijem len raz z reklam, když má přes 100 milionů shlédnutí? No, tak to ti poviem presne. Vítám vás u vašeho již oblíbeného pořadu Zpátky do minulosti. Moje jméno je Honza Liška a naším dnešním hostem je jednoznačně nejslavnější právník v Československu, jehož zálibou mimo jiné patří i hudba. Zároveň autor legendární reklamy, která má přes 100 milionů views a nikdo neví, že to je reklama. Pan doktor Michal Straka alias Ego. Čau, vítám tě tady. Čau. Nazdárek. Ahoj. Jak se máš dneska? Dobre, veľká pohoda. My jsme tady na docela jedinečném místě, protože jestli se nepletu, tak tady se natáčela velká část videoklipu Žijeme len raz. Už je to nějakou dobu, co to vyšlo. Je koľko? 12, 15, 13? Produkce, kolik přesně to je? 2012, takže 13 let. 13 let, to bych neřekl. Každopádně tenhle hit udělal 100 milionů zhlídnutí, což je první song na Československu, co tohleto zvládnul. Když se na to podíváš s odstupem času po těch 12-13 letech, co na to říkáš? Tak ako som rád, je to asi to najlepšie, čo som pre tento svet urobil, odhliadnúť od toho, že či to má akože komerčný úspech, ale je to v podstate, proste prináša to, vieš, radosť a srandu a šťastie. Keď som zbitý a zdrtený, tak si vždycky poviem, že však máš najväčší hit v Československu, tak buď v pohode. To je crazy, no. To je šílený flex. Tohle ten song, jako málo songů, který vím, že tady jako v Československu vznikly, hrál dost i v zahraničí, což mě už je 30 taky a pamatuju si tu dobu, kdy to vyšlo a vím, že jsme byli v Itálii, tam to hrálo, v Rakousku tam to hrálo, což jsem nezažil jako s žádným jiným songem. Přitáhlo ti to třeba nějaký zahraniční publikum, nebo dostával si nabídky na nějaký zahraniční shows? Nie, to nie a vieš čo, mali sme to spraviť po anglicky. Mali sme to iba prehodiť do angličtiny a ešte môžeme niekedy, možno iba tak pre srandu. Ako iba vždycky ma označovali ľudia, že pozri, kde to hrajú v Nigérii a vieš tam v Thajsku, hoci kde. A tak ja som to bral vždycky, že to tam nosia nejakí Slováci alebo Češi. Nemyslíš si, kdyby to třeba bylo dělané v angličtině, že by se to nestalo právě takovým hitem? Vieš, vždycky ja hovorím aj interpretom, čo spievajú po anglicky u nás, že rob aj. Rob aj, vieš, že nedáš za to, akože za pokus nič nedáš. Za mě ale skvělý nápad udělat třeba po nějakých těch 15 letech, dejme tomu, takovýhle jako anglický remake. Áno, to by nebolo možno. To je jako zaručený hit za mě a možná se to dostane. Vieš, čo bola halusná, že ja som tam išiel na tej šmiklavke, vieš, a točil som sa na tej šmiklavke. Promiň, jenom šmiklavka pro naše český diváky je klouzačka. Klouzavka. Asi pol roka na to dal Justin Bieber tiež s Nicki Minaj. Presne, s Nicki Minaj, kde sa točili, jak ide zrovna zhodou okolností v šmiklavke. To podľa mňa to vedel, to áno, kopíroval. buď on, alebo jeho produkcia, vieš, niekto proste bol informovaný, čiže ešte mám jeden lawsuit na Justina Biebera. Justin, you can do better, tohleto... You gonna have to pay, boy. Hele, když si poprvé do toho mikrofonu řekl tu větu Žijeme len raz, měl jsi vůbec tušení, jak velkým hitem se to může stát? Vôbec, to som nemal. Vtedy bola akurát taká éra, že došlo, že YOLO, vieš. Ale to došlo, ja som si to ani nevšimol, ale nakoniec som na to sa napojil. Odvtedy akože vždycky rozmýšľam, že či by mal refrén, alebo či by sa skladba mala volať podľa začiatku refrénu. Ty mimo tuhletu skladbu máš spoustu úspěchů, jsi tady jedním z otců prostě československého rapu. Jak tuhletu skladbu přijali takový ty skalní fanoušci Kontrafaktu? Tak s odstupom času je akože v pohode, ale veľakrát som robil akože veci preto, aby som
možno rytmusa, vieš, že aby som mu ukázal, že mám na to, lebo on mi dal šancu a veľa vecí som akože robil preto, aby som jemu niečo dokázal. Najprv, keď prvý koment, čo bol pod tou skladbou, keď sme to zverejnili, tak bolo, že kokos pálim, zahadzujem albumy kontrafaktu, vieš, pálim všetko, že konec. Ja som bol z toho úplne hotový, lahol som si, vieš, doma na gauč. Úplne som sa schúlil, vieš, na gauči, že som sa zrujnoval. Zabolelo to, fakt ťa to zabolelo aj v tej pozícii. Tomu ver, ale to ešte len, jak som to zverejnil. Prvý koment, že bam, ja, že ne, lebo akurát som vtedy vyhral na Hybo.sk, že to je tvoj najobľúbenejší reper, vieš, to bola taká stránka, tam som vyhral anketu, čiže som bol taký ako keby ortodoxne na tom vynikajúco a šupol som to žijeme len raz, že končím s kontrafaktom, prvý koment. Schúlil som sa teda na ten gauč, tam som ležal doma a už mi len volali, že 200, každý deň 200 000 nabiehalo. To je neuvěřitelný. 100 milionů je fakt číslo, který si nedokážu úplně ani představit. Jak jsem na začátku zmínil, tak já jsem třeba zaregistroval v posledních pár letech, že vlastně ten koncept byl, že to je reklama. Jasné. Mě by zajímalo, jak to celé se vlastně stalo, jestli jaká reklama, na co to vlastně, kdo za tebou přišel a jak to probíhalo. Aha. No, ja som vymetal kluby, akože ja som bol taký klubový typ. A môžem poprosiť vodu? Máme nejakú vodu, kluci. Tady je fakt pařák. Lebo už začínam laskať, jak kokot. Hen má, vidíš, jeho choď má tam vodu, vidíš, vedľa seba. A máme, brácho, díky! To je legendární místo, jako to je epický záběr, kluci to. OK, ja som vymetal kluby vtedy, bol som úplne klubový hráč. Čaute, jasne, poďte, poď. No poď, no. Zdar. Yes, čo ti to kurve mocné sú. Dobre, vymetal som kluby a cítil som sa ako najväčší kluber, vieš, v Československu. Chodil som, vieš, do klubov, dal som si kapucu, dal som sa do rohu a sledoval som DJ, keď hral, že čo ľudí ako zaujíma. Vieš, a úplne som študoval ten craft toho party songu. Zavolali mi do toho z klubu Relax, to je klub v Trnave, kde som chodil každú stredu, tam boli také akcie vždycky študácké a že by chceli si objednať skladbu, že majú na to 7 000 eur, čo nebolo v tej dobe málo, to bolo pre mňa zaujímavé a že nech spravím pre nich nejakú pesničku, že relax. A ja že nerobil som žiadnu reklamnú ešte vec, ale že nejak to skúsim zaobaliť, som im povedal. Išiel som na dovolenku akurát vtedy do Dubaja, tam som začal ako keby písať prvé vety k tomu. Lebo vedel som, že chcem akože nejakú letnú vec, reklamnú, čiže ten text nemohol prekračovať, vieš, nejakú hranicu, čiže musel byť strednoprúdový strašne. A začal som to po takých častiach písať. Najprv som začal tým, že zdravím všetkých ľudí, že stretneme sa pod jednou strechou, vieš, tým som začal, tým úvodom. Potom som začal písať slohy, ten refrén je taký dosť zložitý. Vieš, že dosť veľa slov je v ňom, na refrén je to dosť neobvyklé, ale vtedy to v repe tak bolo, aj kontrafaktiacké refrény boli také obsahové. Toto sa ti chce počúvať? Jo, mě to zajímá. Chodil som akože na všelijaké grilovačky, už začínalo pomaly byť teplo a s chalanmi a vždycky ma napadla nejaké 1-2 vetičky, tak som to postupne dopisoval a chodil som to, brácho, nahrávať k jednému týpkovi, k Petrovi Šímovi do Moravského Lieskového, čo je jedno z top štúdií na Slovensku, keď nie je to najlepšie. Všetkým ho odporúčam, zdravím Petra Šímu. On zároveň mi pomáhal tam s vokálmi nejakými a každý deň som chodil mesiac prerábať jednu pesničku. Ráno som si to vypočul, zdalo sa mi, že toto nie, toto necháme, áno, to je fajn, toto necháme, jak bolo predtým. Som spravil ďalšiu úpravu a mesiac som chodil a pimpoval som tú skladbu. Už som úplne z nej bol zmagorený. Keď som ju akože dal Burovi, ktorý produkoval tú muziku, Robert Burian, a on mi zavolal, že brácho, že frajerka moja, že sa rozplakala, že keď to počula. Tak vtedy som ako začal mať z toho, že dobrý pocit. To je strašně zajímavý vědět, že spousta lidí ti řekne, že to je náhoda nebo něco, ale ty si chodil do těch klubů, poslouchal, co ty lidi chtějí, prostě nějakou dlouhou dobu si na tom pracoval, upravoval detaily a není to úplně náhoda. Není asi. To asi je... toto zrovna nie. Řešil jsi třeba nějak takovýto vnitřní dilema, protože ta rapová scéna obecně je dost tvrdá a zásadová, že vlastně děláš takovou jako komerční věc na zakázku. Áno. Tak riešil som to totálne a preto som to tam možno až tak zamaskoval, že to tam až není počuť, ale je tam, že v klube Relax. Áno, vieš, a to je tá reklama, ale
neviem, či tam je vôbec v zábere niekde ten klub. A riešili to ľudia, neriešili to až tak moc inak. Vôbec ma za to akože nehnali ma pred súd ortodoxáci. Možno, že nie vôbec. Vtedy bola taká éra, vieš čo, práve začala tá éra takého stierania tých hraníc medzi žánrami, ktorá vlastne trvá dodnes, ale už vtedy to začínalo a ja som bol vždycky taký toho predstaviť. No presne, že som sa snažil tie štýly prepájať. Ty si sám říkal, že ta reklama vlastně nebyla úplně pochopená, že to vlastně je reklama. Mě by zajímalo, jaká byla reakce právě toho klubu Relax na to, že se z toho stal takhle velký hit. Jestli s tím byli spokojení, jestli to pro ně bylo dostatečné zmínění a jestli jim to třeba i pomohlo nějak. Tak čím to pomohlo, to neviem, akože to som sa nepýtal, že čím vstúpili nejako predaje, ale boli oni šťastní, že majú vlastne najväčší hit, aj keď ľudia možno nevedeli, ale to, že oni vedia, že to ich uspokojovalo a boli spokojní. Boli spokojní, však čo by nie, vieš, Monster mi vtedy volal, že im vstúpli predaje vďaka tomu o 60%. Tenhle ten song zároveň se stal obrovským hitem a znají to lidi napříč všechny, jako ať už věkový nebo různý cílovky. Myslíš si, že to byla jako jedna z nejvíc zásadních věcí v tvý kariéře a přitáhlo ti to třeba i nějaký posluchače z jiných těch cílovek, který vydrželi až doteď? To si až tak nemyslím, akože, ale možno, že áno, ale bol som dovtedy proste prudko iba čisto hip-hopový a vždy som hip-hopový stále najviac. Nechcem to zase ani nejako deliť. Nemám rád moc ani nacionalizmus, ani tieto veci. Možno, že my muzikanti sme takí, vieš, že tým, že stretávame veľa ľudí, tak to chceme akože skôr spájať. Je to pořád tvoje oblíbená písnička, kterou hraješ na koncertech, nebo už to máš, jak jsi říkal, pracoval jsi na tom měsíc, už to nemohl slyšet? A u toho performování je to něco trošku jiného? Áno. Rád ji pořád hraješ? Hrám ju rád vždycky. Je dosť náročná a vyčerpávajúca. A hoď spomne, prosím ťa. Oj. No tak to je to. Dobrý, ale já se cítím líp. Kámo, že to uděláš dva. Ale furt seš líp oblečený a vypadáš líp než já. Mně to nevadí, no. Dobre. Je tady horko, trošku jsme se potřebovali osvěžit. Jestli chceš, já se taky polej. Vůbec by mi to nevadilo. Ček, dobre, to ste nové vrchnáky. Kdyby přišla nějaká takováhle podobná nabídka, ještě dneska, dokážeš si představit, že bys do toho šel? Jasné, áno. Odvtedy, ako som vyhlásený tvorca hitov, čiže chodia za mnou ľudia práve s týmto zámerom, že by chceli, aby som im napísal nejaký hit alebo pomohol im vytvoriť hit. Aj žijeme len raz, ja som to nazval, že hviezdičky musíš mať isté. Co to znamená? No napríklad jedna hviezdička bolo, že bolo teplo akurát, vieš, super počasie bolo. Vieš, že sú isté faktory proste, ktoré neovplyvníš. Čiže malo to hviezdičku túto, malo to potom hviezdičku, že to bolo tanečné, text bol strednoprúdový, mohlo to ísť všade, bolo to pozitívne, vieš, to je ďalšia hviezdička. A Adela, ja som si to ani neuvedomil, ale Adela Vinceová raz povedala, že celý ten text je náklad pozitivity iba. To je pravda, no. Potom mala takú energiu tá skladba, lebo ja som tam vymienial beat, ja som to pôvodne narepoval ešte do iného beatu, ale povedal mi DJ, vtedy môj manažér, a to je ďalšia hviezdička, že potrebujem, aby si to spravil živšie. Že je to super, ale že chce to také živšie, lebo ja keď hrávam v klube, že ja potrebujem, aby si súťažil so skladbami ako Mixtrap, Hoop Up in the Night, Hoop Up, vieš, čo bol Fat Man Scoop, alebo skladby, jak mal DMX, I Don't Make Me Lose Mama, vieš, to sú proste také hity, hip-hopové, no presne, strašné bangry. Aj vieš, mentalita akurát tak sedela na to, aj akurát bolo to YOLO, vieš, ja som nevedel, že to YOLO je nejaký movement a to si, vieš, sadlo navzájom. To už podle mě dneska ty diváci ani možná si nespomínají, co to vlastně znamenalo. Áno, You only live once. Áno, presne. Byl velký movement. Mně taky přijde, že ty si hrozně tím předběhl dobu, že ten rap teďka začal být takový hodně popovej v posledních letech a nebylo úplně normální dělat takovouhle skladbu, když se byl kategorizovaný jako rapper. A proto podle mě to písnička je jako absolutně nadčasová a já si ji pouštím každý léto prostě. To je jako fakt evergreen. Je to najlepšia vec, čo som pre tento svet spravil jednoznačne. Čo je akože také, že... No. No. Pamatuješ si nějakou nejšílenější situaci, kterou ti tenhle track přinesl, ať už něco s divákama, nebo... Mal som, že 8 koncertov za víkend. OK. To bolo, že... Pátek, sobota, neděle? Nebo Neviem, už ani piatok, sobota iba. Proste. A možno tam bola aj nedeľa, ale bol to strašný nášup. Mě by ještě zajímala jedna otázka. Já tvořím na sociální sítě, na YouTube dost.
a část toho příjmu je ad revenue, prostě z reklam za měsíční, že jo, kolik se lidí koukají. Kolik vydělala skladba Žijem len raz na YouTube z reklam, když má přes 100 milionů shlédnutí? No, tak to ti poviem presne, neviem. Ani neviem, že či vlastne ja som mal z toho niečo, lebo ja som bol vždycky taký, že som toto neriešil, že ja som nenosil ani reťazky, ani také rôzne veci okolo gimmicks alebo takéto pozlátko. Ja som vždycky vedel, že ja musím s môjim ksichtom aj s môjim postavením vždy sa koncentrovať iba na tú hudbu. Ja ľudí presvedčím iba dobrou muzikou, čiže na to som sa ako vždycky koncentroval. Tak som si ani nespravil vlastný kanál vlastne. Vieš, ja som bol proste, to mal založené na tom, že musím vždycky proste doručiť dobrú hudbu a vtedy sa môj život vždycky obrátil tým lepším smerom, keď som niečo vydal. Áno, tu sme, no, presne. To je geniálne, to je geniálne, že najlepší sa to, co som kdy měl. Neviem, koľko som zarobil, spýtaj sa Aleša z ruky hore, lebo je to na ruka hore. Napíšeme Alešovi. Využiju toho, že tady sedím s jedním z otců vlastně naší scény. Ta rapová hra se dost vyvíjí. Co na to říkáš, kam to vede těch posledních pár let? Môžem poprosiť vodu? Ale otevřete to, kluci, prosím už. Ja som nadšený, lebo my sme sa s Paťom ako báli možno, že keď sa na to vyprdneme, alebo že keď sa dáme myčilal, že to celé padne. Ale podľa mňa v Čechách je to úplne vynikajúce. V Čechách idete hore, u nás to nabralo trošku iný smer. Teraz som videl nejakú reklamu, bol tam Luka, vieš, v klobúku, tak vyletneno oblečený. Niekto zahraničný, dajme tomu, kto prechádza cez Slovensko a vidí napríklad takú reklamu, tak a spraví si taký obraz, že aha, že takto vyzerá ako rap na Slovensku. Asi nás vystihuje momentálne Luka v klobúčiku, vyletnený, čo je zvláštne, lebo to skôr sa hodí k Čechám taký obraz dlhodobo. Skôr Češi boli takí, vieš, že šlapky alebo čo, kedysi. Tak on je z Balkánu. Áno, presne, on má to málo kto vie. U vás sú zase tí takí ortodoxnejší svegery, čo bolo skôr typické pre Slovensko. Ale super idú aj chalani podľa mňa od vás, z Čech, aj na Slováci ešte by mali trošku viacej zamakať. Kdo si myslíš, že tady z těch mladších je opravdu, že má velký potenciál, by si měl vypíchnout třeba 3 jména? Tak na Slovensku je to Gleb, samozrejme Luka. Chcel by som, aby Luka ostal pri tom, lebo on vždycky to vnímal tak, že ja rapujem len tak, že ja sa netvárim, že som nejaký reper, ale bol by som rád, keby zostal na scéne trošku dlhšie, lebo je aj charakterovo, ako je taký, že lebo ja hovorím, že mal by si sa k tej hudbe správať ako k žene, ktorú ľúbiš, dajme tomu, ale nie ako ku, vieš, prostitútke. Jasne. A oni sa mi zdajú, vieš, že tak sa akože chovajú k tomu úctivo. Od vás by som vypichol, samozrejme Izovci idú skvelé, Kalinovci idú skvelé, to už by som akože neprihľadal na to, že či to ako ortodoxne tvorí, ale aj Viktor Šín ide hore. Inak veľa zahraničných, aj Ektora mám rád, Oliho Garanda mám rád, ale tak to nie sú tí mladí, jak si sa ty pýtal, ale všetci tí mladí, aj Riko je skvelý, tí 8-1, či jak to bolo, ten gang z Prahy, čo boli takí, jak sa volal ten gang z Prahy, 5-8G. 5-8G, ale nejsou z Prahy, ne? Pardon, nevadí, 5-8G sú skvelí, Dollar Prince je skvelý. Jo. Vieš, on je super podľa mňa, akože má našlapnuté hocikdo, ale len aby nerobili stále dokola jednu pesničku. Na co sa môžeme tešiť od tebe? Ja chystám album a momentálne mám takú fázu, že som aj v produkcii dosť, čiže rád by som niekoho vyprodukoval, mám okolo seba veľa ľudí, tu som si spravil také zázemie v Bratislave, prijímam návštevy akékoľvek hudobné, zaujímavé a mám tam takých 2 chalanov, ktorí, jeden je taký popový, s ktorým má veľký potenciál a toto ma akože stále viac a viac baví, že by som išiel do tej produkčnej časti. Ale chystám aj solový album, mám aj nejaké kolabo albumy s Mirezom, s Osak Tendensom, a nejaké baby tiež produkujeme, nejaké reperky. Kdy sa na to môžeme tešiť? Tento rok. Tento rok? Tento rok. Hezky. Mě by ještě zajímalo, ty vynikáš svojima textama. Jak to vypadá, ten tvůj proces psaní? Tak najprv sme si mali dať tému, aspoň tak sme to mali my, aj naše albumy vždycky sa vyznačovali tým, že mali tie skladby nejaké témy. Tak jak je to dnes, tá tematika, alebo tá tematická vyhranenosť tej skladby sa trošku zotiera. To podľa mňa málo využívajú ľudia. Sima napríklad to využíva a ona dáva vždycky nejakú tému tej skladbe. Pokiaľ sa máme o čom rozprávať, máme aj o čom písať, tak som to ja vždycky vnímal. Spravil som jeden album, ktorý som nepísal vôbec.
a som si zvykol na to dosť. Vieš, iba som nahadzoval to po frázach, jak ma to napadlo, že čo som narepoval, zamyslel som sa, narepoval som ďalšie a posledný album bol celý taký. A to preto, aby som dokázal iba, že nikto mi ničím nepomáha, vieš, aby proste videl ten, u ktorého som to nahrával, že tam som to presne vymýšľal, že nikto mi nič nepíše, tak som, vieš, si sám sebe možno niečo dokazoval, aj tak to nikto, vieš, vo výsledku nevidel, alebo čo, iba on, ale jemu som to dokázal, čiže nemáte na mňa nič. Inak som to robieval tak, aj robievam, že máme tú tému, idem niekde do mesta, napríklad sem, tu to zaparkujem v aute, púšťam si to v aute a píšem. Moje poslední otázka je, co by si poradil mladým klukům, který by třeba chtěli jít v tvojich stopách, dělat hudbu, živit se hudbou jednou? Ja by som im poradil, aby mali vždy aj niečo iné, aby brali tú hudbu ako koníček, lebo to ťa aj tak uvoľní oveľa viac do tej tvorby, že nebudeš nútený a bude to z teba aj cítiť, že si uvoľnený a je to pre tvoju istotu lepšie. Čiže vždycky mať aj niečo iné popri tom. Snažiť sa, najhoršie sú na tom a najviac mi je ľúto tých chalanov, ktorí majú dobré texty, ale zapadajú do takého jedného takého prúdu štandardného a nevedia sa z neho vymaniť, čiže vymaniť sa z priemeru. OK, super. Michale, díky moc. Díky moc za skvělý rozhovor. Díky, brácho. Doufám, že se nevidíme naposled. Jo. Vy okamžitě nabíjejte dát like za tenhle ten setup a kachny, to všechno bylo placený. Nebylo to úplně jednoduchý to sehnat. A díky, že jste koukali. Vidíme se zase u dalšího dílu vašeho oblíbeného pořadu Zpátky do minulosti. Mějte se.